Objavte neznáme stránky života ikony československého umenia. Vstúpte do sveta Emílie Vášáriovej, herečky, o ktorej ste si mysleli, že o nej viete všetko. Vtedy bolo najdôležitejšie moje súkromie. Pozrite sa do zákulisia života jednej z najvýznamnejších žien slovenského herectva vo filme Martina Šulíka Emília. Keď prejdem tým mojim životom, tak v podstate všetko sa to malo stať. Všetko. V kinách od 7. decembra. Dobrý deň, vítame vás pri počúvaní podcastového seriálu, ktorým vám približujeme život a tvorbu Emílie Vášáriovej. V dnešnej 4. časti sa rozprávame s režisérom a scenáristom dokumentárneho filmu Emília, ktorý je od 7. decembra v našich kinách s Martinom Šulíkom. Martin, dobrý deň, ahoj. Ahoj, dobrý deň. No pozrime sa na tému Emília Vášáriová, na toto zadanie, čo všetko v sebe obnáša a ktorými líniami si sa ty ako tvorca tohoto filmu rozhodol ísť. Natočiť filmu pani Emílie Vášáriovej je výzva, pretože to je človek, ktorý svoj život naozaj prežil veľmi dynamicky, prežil ho s veľkou chuťou a s veľkým nasadením. A ten náš film v podstate mohol mať mnoho podôb, ale my sme sa rozhodli, že skúsime zmapovať hlavne jej dielo, jej prácu, jej tvorbu a dať ju do nejakých spoločenských súvislostí. To je, myslím, taký základný kľúč k tomu nášmu filmu. Ale samozrejme, že popri tom sa sme sa rozprávali s pani Emíliou aj o jej súkromnom živote, o tom, ako ju formovala rodina, kto boli ľudia, ktorí jej pomohli na jej ceste v divadle, vo filme, v televízii. Vznikol z toho taký, myslím, pomerne zaujímavý plastický portrét, kde si diváci môžu uvedomiť, čo napríklad inšpirovalo pani Emíliu pri rôznych postavách. A zaujímavé je to, že aj ako to ona spätne hodnotí, pretože na mnohé tie postavy, hlavne zo začiatku svojho života, sa pozerá s veľkým odstupom času, skoro 40 rokov niekedy. Ten film nás vedie akoby dvoma smermi, po dvoch súradniciach ideme. Jednak sa pozeráme na to chronologicky, začíname niekde v roku 1963 pri jej práci, samozrejme pri osobnom živote, pri detstve a aby sme sa dozvedeli o tom, odkiaľ pochádza, čo má za sebou rodina, tak samozrejme ešte hlbšie. A druhou súradnicou sú tie všetky vrstvy, ktoré v sebe pani Emília Vášáriová obnáša, takže dozvedáme sa o jej profesionálnom živote filmovej herečky, televíznej herečky a taktiež samozrejme divadelnej v prvom rade. Takže všetkými smermi. Áno. Pre mňa je zaujímavé to, že teraz už je vlastne pár dní po premiére a keď sa s tými ľuďmi rozprávam, strašne veľa ľudí sa s ňou stotožňuje s celým tým jej životným príbehom. Teraz samozrejme, že stotožňujú sa s ňou nielen herci, nielen umelci, ale ľudia, ktorí sú jej fanúšikovia, ktorí chodia radi do divadla a do kina. A keď sa s nimi rozprávam, oni rozprávajú, že v tom jej živote sa nejakým spôsobom odráža nejaká životná skúsenosť celej generácie. Je to aj teraz myslím nielen tá umelecká alebo divadelná, ale povedzme aj osobná. Že tá pani Emília Vášáriová sa narodila cez druhú svetovú vojnu. Čiže ako dieťa má skúsenosť s tým traumatickým vojnovým zážitkom. Jej rodina prežila 50. roky a prežila ich tiež v napätí s tým systémom. A vlastne každá tá kapitola jej života, o ktorej pani Emília rozpráva, sa nejakým spôsobom dotýka aj divákov toho filmu. A myslím, že si konfrontujú to, ako sa zachovali v tej situácii oni, to, ako sa zachovala pani Emília. Skrátka, ten jej život vlastne je svojím spôsobom nielen história Slovenského divadla, filmu a televízie, ale aj taká, jemne to odráža aj históriu celého Slovenska. V tom je to podľa mňa zaujímavé, ale keď sme ten film robili, som si to úplne neuvedomoval. Cítil som to, ale tá divácka reakcia je pre mňa prekvapivá. Tak sa zmenila spoločnosť, ako to vidíme naozaj na jej životnom príbehu, na tomto konkrétnom príbehu, ale ten nás zavedie aj k tomu, ako sa napríklad menilo umenie herectva alebo herecké remeslo. Napríklad na scéne činohry Slovenského národného divadla pani Emília Vášáriová nás týmito zmenami rôznych estetických umeleckých postupov doslova sprevádza cez jednotlivé jej stretnutia s režisérskými osobnostiami, s kolegami, s kolegyňami. V tom filme zasnie aj taká vec, že vlastne už tá generácia Emílie Vášáriovej, do ktorej patrili pani Turzonovou a pán Jan Mistrík, ale jej spolužiaci na inom obore boli aj Milan Lasica, Julius Satinský, režiséri Peter Mikulík a tak ďalej, tak sa z tých výpovedí vyplýva to, že oni už boli trochu v generačnom rozpore so svojimi pedagógmi. Ich pedagóg
konkrétne pani Vašáriová, povedzme aj pani Turzonovej a pána Mistrika bol pán Borodač. A oni už vlastne vnímali to divadlo ináč. Boli pod vplyvom toho, že sa videli aj predstavenia, ktoré boli v Bratislave zo zahraničia a zoznámili sa povedzme s Mrožkom a s poľským divadlom, buď sprostredkovanie cez texty, alebo aj priamo, že videli predstavenia. A to zrazu na tej škole vznikol nejaký nový názor na divadlo, aj to, ako by malo divadlo vyzerať. Na humor, lebo však keď si pozeráte humor z slovenských filmov z 50. rokov a to, čo potom začal robiť, povedzme, Lasica a Satinsky, tak to je výraz skoro takého generačného zlomu a tá pani Vašáriová vlastne bola súčasťou tohto pohybu v tom herectve. Myslím, že konkrétne jej veľmi pomohlo aj to, že ešte na škole sa stretla vďaka svojej práci na filme Až príde kocúr aj s takou osobnosťou, ako bol pán Verich. Keď ona o tom rozpráva, mnohé z tých vecí sa do filmu nedostali, pretože ten film je vlastne nabitý informáciami, tak ona rozpráva, že ten pán Verich ju trochu formoval nielen ako herečku, ale hlavne ľudský, že jej ukázal, že pre tú profesiu je strašne dôležité ten široký pohľad na svet, na spoločnosť, na život a že to poznanie nejakým spôsobom tú hereckú prácu formuje. To je na tom zaujímavé, teda keď sa pýta, že ako sa to herectvo vyvíjalo, že potom sa dajú vysledovať všetky tie ďalšie kroky, ktoré v tom slovenskom herectve sa objavili. Napríklad je tam zaujímavý vplyv televízie a kinematografie na to herectvo, ktoré aj pod vplyvom týchto dvoch médií povedzme trochu civilnelo, ktoré sa sústredilo ďaleko viac na detail, na detail aj v charakterizácii postavy a tak ďalej. A mnohé tie veci v tom filme nie sú povedané úplne explicitne, ale ten divák si to môže poskladať, ako sa to menilo. Mimochodom, môže si to poskladať aj z toho, že pani Emília sama komentuje v tom filme svoju prácu a tie komentáre sú z rôznych etáp jej tvorby. Sú tam jej úvahy o tom, ako pracovala na postave Roxany v Cyranovi z Bergeracu. Je tam jej reakcia ako na prvé predstavenia, ktoré robila pod vedením Karola Zachara, to je učiteľ tanca a Sennoci Svetojanskej. Je tam zachytená jej skúsenosť pri práci s pánom Budským, ktorý robil zase divadlo v úplne inej poetike. A každá tá spolupráca nejakým spôsobom ovplyvnila jej názor na divadlo. A samozrejme, a to mi je ľúto, že sa do filmu nedostalo naozaj z časových dôvodov. Pani Emília koncom 80. a hlavne 90. rokoch veľmi intenzívne pracovala na Vysokej škole muzických umení ako pedagóg. A vychovala mnoho hercov a mnohí z tých hercov sú teraz už jej vlastne kolegami v divadlách profesionálnych. V Národnom divadle, vôbec v slovenských divadlách. A tam ona bola nútená vlastne ako učiteľka, ako pedagóg si mnohé veci zracionalizovať a pomenovať. A časť tých našich rozhovorov pri natáčaní sa dotýkala práve tejto skúsenosti. Len keď sme potom sa rozhodovali, že čo do toho filmu dať a čo nedať, zdalo sa nám to, že to je natoľko odborné a natoľko špecifické, že možno bude zaujímavejšie tam dať úvahy, ktoré sú povedzme ľudsky univerzálnejšie a že to divákov viac osloví. Vždycky človek musí robiť takéto rozhodnutia a takýto výber, tak tieto veci sa nedostali. Ale ako jeden divák povedal, keby tam boli tí študenti, bol by tam trochu závan mladosti v tom filme, pretože väčšinou v tom filme vystupujú spolupracovníci a rovesníci pani Vašáriovej. Musím povedať, že toto je práve tá téma, ktorú sme zaradili do tohoto podcastového seriálu, takže jeho poslucháči a poslucháčky budú počuť aj priamo študentov pani Emílie Vašáriovej, takže tento druh jej tvorby ako pedagogičky, ako profesorky hereckej tvorby sme zaznamenali, či už s jej študentami Robom Jakabom, Vladimírom Kobielským alebo Sarah Arato. Takže toto sme sa snažili doplniť, možno, ak tak môžem povedať. Keď sme hovorili o filme Až príde kocúr, tak ja by som možno odišla trošičku od hereckej tvorby a od rôznych postupov a prešla by som možno k prezentácii slovenskej kultúry filmovej, televíznej v zahraničí, pretože to bol práve ten film, ktorý to umožnil, vďaka svojej kvalite, samozrejme. No, tak treba povedať, že to bola československá kultúra, pretože v roku 63. Že väčšinou tých tvorcov vlastne bolo z Čiech a vlastne zo Slovenska tam, myslím, bola len pani Vašáriová, možno nejaký kocúr. Ale no, to, čo myslím v tom filme to tiež zaznie,
tú generáciu a špeciálne aj pani Vašariu ovplyvnilo to, že oni sa dostali po dlhých rokoch v toho uzavretia na Slovensku aj do zahraničia na západ. Čiže pani Turzonová spomína, že ich ročník bol prvý, ktorý vycestoval do Talianska na divadelný festival. Tam pani Vašariovú nepustili, ale ona precestovala celú Európu a vlastne celý svet s filmom Až príde kocúr. Tam vtedy sa tá prezentácia tej kinematografie diala trochu komotnejšie, čiže ona naozaj niekoľko týždňov strávila v Škandinávii, cestovala po Francúzsku, po celom svete. Mala možnosť konfrontovať to, čo robíme my tu s tým zahraničím. Čiže keď bola v Cannes, tak vtedy v Cannes vyhral Luchino Visconti a film Gepard. Myslím, že Vertigo tam púšťal Hitchcock. Čiže videla tú absolútnu svetovú špičku na tom festivale a mala možnosť rozprávať aj s tými ľuďmi, ktorí tie filmy robili. Povedala, že sa veľmi zblížili s tou herečkou, ktorá hrala v hlavnú postavu vo filme Hirošima Láska moja. Čiže stretla sa aj so svojimi generačnými súputníkmi z iných štátov, mohli si vymieňať skúsenosti. V tom filme je mimochodom veľmi pekná taká epizóda, ako navštívili Picassa. Čiže stretla sa aj nielen s filmármi a s divadelníkmi, ale aj s výtvarnými umelcami. A ďalej aj Slovenské národné divadlo cestovalo veľa, napríklad v roku 1968 alebo 69 boli v Paríži s inscenáciou Petra Zvona Tanec nad plačom. To hrali v tom TNP, teda National v Paríži. A to tiež bola skúsenosť, pretože to bol festival, myslím, a videli tiež iné predstavenia. Čiže tie 60. roky boli zaujímavé tým, že sa ten priestor otvoril všetkými smermi. No a veľmi sa to prejavilo na kvalite tých predstavení. Veľmi sa to prejavilo na tom, že tí ľudia naozaj chceli byť európski, chceli sa vyrovnať tomu, čo sa deje okolo a nebali sa tej konfrontácie. V týchto súvislostiach v kontexte medzinárodnej konfrontácie môžeme spomenúť aj televíznu tvorbu, napríklad televízne filmy pána režiséra Martina Holého, pretože tie sa napríklad prezentovali na známom festivale v Monte Carlo, opäť za osobnej účasti pani Emílie Vášariovej. Spomeňme napríklad baladu 7 obesených. Balada o 7 obesených bola v Monte Carlo, ale tam myslím pani Vašariová nebola. Dokonca. Ona vtedy niečo točila, ale ten film tam zvíťazila, ona tam hrala jednu z tých hlavných postav, tam je 7 hlavných postav, jednu z tých postav zahrala ona, ináč veľmi pekná postava je to. Ale ona sa myslím zúčastnila potom toho festivalu v Monte Carlo aj s filmom Červené víno. Uh-huh. Tam hrala hlavnú postavu, to je dvojdelný film pána Letricha. Ten tam dostal tiež nejakú cenu. Čiže a ona v tom filme na to spomína, že v jednom momente tam v tej kongresovej sále viseli plagáty z jej filmov aj z filmov jej sestry Magdy Vašariovej a že zrazu pocítila takú radosť a chcela, aby tam boli s nimi jej rodičia. Čiže, viete, to je zaujímavé možno v tom, že keď už niečo robíte, takže dostávate zrazu aj spätnú väzbu. A tá spätná väzba bola naozaj z medzinárodných podujatí, to nebolo tu uzavreté. Z tohto hľadiska je to zaujímavé, keď rozmýšľame dneska o tej našej kultúre, že tá generácia tej pani Vašariovej robila slovenskú kultúru, ale jednak dokázala do tej kultúry absorbovať všetko zaujímavé, čo sa dialo vo svete, v Európe, v kinematografii, v divadle a jednak tá ich tvorba ovplyvňovala to, čo sa deje vo svete v Európe. Čiže dochádzalo k veľkej výmene informácií, skúseností cez tie filmy, emócií, že sa tie kultúry obohacovali. Preto si ja myslím, že ak sa kultúra do seba uzavrie, tak to pre tú kultúru je smrteľná choroba. Kultúra musí byť otvorená, priestupná všetkými smermi, musí dokázať veci absorbovať, ale mala by vytvárať aj hodnoty, ktoré tie ostatné kultúry sú schopné akceptovať, vstrebať. Toto, čo spomínaš, je aktuálne absolútne stále. Či už bolo v časoch, o ktorých hovoríme, tak aj v našej súčasnosti. Emigrácia je taký ďalší motív, ktorý sa nám tam objavuje v tomto kontexte nejakých presunov a možností kontaktov zo zahraničia, pretože pani Emília Vášariová mala možnosť emigrovať, vtedy boli možnosti, ale práve spomínaní rodičia, ktorých mala pred sebou v Monte Carle, tak aj na nich si spomenula, keď si povedala, ja nemôžem odísť, nemôžem
môžem ich tam nechať. Toto by mala povedať ona, lebo viete, to je také osobné rozhodnutie, či emigrovať. A vtedy vlastne, keď ste emigrovali, ste sa nemohli vrátiť, lebo tie hranice boli zatvorené. To bolo rozhodnutie vlastne skoro ako keby na celý život. A rozhodnutie nie len o sebe, ale o všetkých tých, ktorí tam človek nechával. Pretože to na nich dopadlo potom tá nevôľa režimu, ale to by musela porozprávať pani Emília, ako to bolo. No. Ona hovorí, že neemigrovala kvôli rodičom. Môžeme byť radi, že ostala. No. Na druhej strane musím povedať, že niečo vo mne hovorí aj to, že by som jej dopriala všetky tie možnosti, ktoré vtedy ponúkal západný svet, pretože ich ponúkal a ona by tam určite obstála. Poviem opačnú vec, ktorú mi podal Vlado Godár, hudobný skladateľ, keď som ho oslovoval na to, aby išiel spraviť hudbu k tomu filmu. On povedal, že to spraví rád, pretože pani Emília bola jedna z príčin, prečo on neemigroval. Pretože keď videl tie baladu o 7 obesených, keď videl Bláznovú kroniku, čo je jeho obľúbený film Karla Zemana, tak on mal pocit, že aj tu v Československu sa dá robiť slobodné umenie. A že tá šanca tu je, napriek všetkým tým politickým obmedzeniam, napriek tomu, že sa tu dá to divadlo a film robiť na vysokej úrovni a preto neemigroval. Že ona neemigrovala a inšpirovala aj ostatných. No, možno zostať a dúfať. No. Sloboda, voľnosť a možnosť cestovať, to boli také jej 3 krídla, ku ktorým sa vyznáva v tomto filme a je nádherný jeden motív, ktorý znie tak prozaicky a možno zapadne v tom všetkom, čo je tam spomenuté, pretože nie je o veľkých pódiách, nie je o veľkých oceneniach a pre mňa to bol veľmi silný moment, už teraz viem, že si ho zapamätám, keď pani Emília Vášariová rozprávala, ako túžila korčulovať sa po kanáloch v Holandsku, v Amsterdame a tak sa korčulovala na tajchoch v Banskej Štiavnici. Pre mňa je to nádherný obraz. O mnohom vypovedá. Ja keď som nad tým rozhovorom s tou pani Emíliou rozmýšľal, tak som si uvedomil, že hoci ako sú tie spoločenské podmienky tvrdé a hoci ako sú nevľúdne, tú vnútornú slobodu má každý z nás v sebe. A každý z nás sa rozhoduje, aj keď môže sa rozhodnúť slobodne. No. Aj keď potom musí niesť za to slobodné rozhodnutie dôsledky, pretože tie dôsledky nemusia byť vždy radostné, ale tá miera slobody tam vždy bola. Ja keď som si pozeral ten zoznam tých prác, ktoré tá pani Emília spravila, je to obrovské množstvo práce a naozaj väčšinou sú to veľmi zaujímavé a dobré umelecké diela, dobré filmy, dobré divadelné inscenácie, dobré televízne inscenácie. A uvedomil som si, že aj za toho socializmu mali tí ľudia možnosť sa slobodne rozhodnúť, čo budú robiť, čo nebudú robiť, akú ponuku na prácu príjmu a tak. A to je zaujímavé, pretože môže sa stať, že sa niečo nepodarí, že sa vám nepodarí film, inscenácia. Keď dostanete scenár, neviete, ako to bude fungovať, ako bude spolupráca s režisérom, s ostatnými hercami a tak ďalej, ale predsa len nejaké etické súradnice sú jasné. Keď o tomto hovoríš, tak myslím na nášho profesora Jána Jáborníka, ktorý nás učil históriu slovenského divadla. A on pri týchto témach mal taký výrok, že hovoril, cenzúra bola, ale bola deravá. Áno, no, veď aj dneska sú na tvorcov vytvárané tlaky, sú tie tlaky možno ďaleko silnejšie, sú ekonomické, sú zdanlivo je práce dosť, ale tá práca sa robí v ďaleko ťažších podmienkach, ako sa robila vtedy, je ďaleko menej času na tvorbu, ďaleko menej peňazí na výrobu. Čiže tie podmienky sú rovnako tvrdá tvorca. Takisto sa tvorca musí premýšľať o tom, či tú ponuku príjme alebo nie. Takisto je tá sloboda dneska v hre. A to platí aj s tým, že čoraz viacej, povedzme, študentov filmu alebo aj herectva začína pracovať v reklame. Ja sám som dlhé roky robil v reklame a Jan Švankmajer hovorí, že tá reklama je tiež istý typ kolaborácie. Že nechápe, ako mladí ľudia vyčítajú svojim rodičom kolaboráciu s komunizmom, keď sami kolaborujú s obrovskými nadnárodnými finančnými korporáciami. Poďme aj k tej kvantite, pretože tá kvantita sa nám spája s úžasnou pracovitosťou a tá je pani Emílii Vášariovej absolútne blízka. Bola a stále je, aj keď hovoríme o dáme už v svojom veku. O tom hovorí aj čísla, ktoré si zaradil aj do filmu. Počty predstavení v rámci 1 mesiaca sú neuveriteľné.
pani Emilia hrala niekedy podľa tých svedectiev 32 predstavení mesačne, čiže hrala každý večer. Niekedy sa hrali aj 2 predstavenia za deň. Napríklad, keď bolo v nedeľu predstavenie, sa hralo aj do obeda a po obede, alebo tak. Plus televízna tvorba, rozhlas. Zaujímavé je to, že pani Emilia stále robí v divadle veľa, stále má veľa predstavenia, stále je aj mladí režiséri a dramaturgovia, píšu postavy a vedia, že ako človek vždycky do toho predstavenia prinesie svoju vlastnú tému, svoju životnú skúsenosť a to je v tom herectve asi najdôležitejšie. Že zrazu tá papierová postava ožije, zrazu prestane šušťať a stáva sa plastickou živou figúrou. A preto stále pani Emilia robí. To je zaujímavý fenomén, koľko energie má. Ale o tom je aj jej schopnosť priblížiť sa k mladým ľuďom, ktorú nemá hocikto a v nej je to tak nejako organicky dané. Ja si pamätám, ako jej študentka aj medzi mojimi bývalými spolužiakmi a spolužiačkami, aké bolo úžasné, že nás registrovala, že človek na to ani nečaká pri počte tých ľudí, ktorí jej prejdú rukami, očami a ona neustále aj roky potom drží taký veľmi živý, úprimný záujem, pýta sa, zaujímajú veci a to je podľa mňa veľmi obdivuhodné, pekné. Áno, myslím, že to je jej autentický prejav zaujímať sa o ľudí, o ich problémy a myslím, že mnoho ľudí by potvrdilo, že keď potrebovali pomoc, tak im pomohla. Presne tak. Záujem o ľudí, ale záujem aj o spoločnosť. V tvojom filme Emilia vidíme archívne zábery z Nežnej revolúcie. Pani Emilia Vášariová na tribúne hovorí, aby sa ľudia pochytali za ruky, hovorí, aby žila láska, odpovedá alebo odvoláva sa na Janu Zárku. Toto všetko potom vidíme aj o niekoľko rokov spracované práve na javisku činohry Slovenského národného divadla v inscenácii Dnes večer nehráme, ktorá vznikla pri príležitosti výročia Nežnej revolúcie. Takže je to dáma, je to žena, ktorej nikdy neboli ľahostajné veci, ktoré sa diali a neustále nám pripomínala a pripomína tie hodnoty, ktorým verí a ktoré je dobre si naozaj zopakovať a nasledovať ich. Pre mňa je sympatické to, že hoci sa v tých zlomových momentoch angažovalo a výrazne angažovala, naozaj vystúpila na tribúnu a podporila vlastne všetky tie spoločenské zmeny. V jednom momente našla dosť odvahy, aby sa z tej politiky stiahla, hoci istý čas bola, myslím, aj poslankyňa parlamentu a znova sa vrátila do divadla. Pretože hoci ako nad tým rozmýšľam, pre mňa umenie vždy bolo pre formovanie spoločnosti viac rozhodujúce ako politika. Zdá sa to, že to nie je pravda. Ale keď si zoberieme na to, čo sa deje teraz a ako tá spoločnosť vyzerá, ja mám pocit, že to nie je preto, že máme agresívnych politikov, ale preto, že sme za 30 rokov podcenili vzdelanie a kultúru. Že sme jednoducho nedali priestor pre to, aby mladí ľudia dostali aby boli kvalitné školy a aby tí mladí ľudia sa stretávali s kvalitným umením. To slovenský film, slovenské divadlo, slovenská televízia vlastne 30 rokov zápasí s takými elementárnymi problémami, s veľkou podfinancovanosťou a za tie roky postupne strácali tí Slováci kontakt s tým svojím umením. Jednoducho, v jednom momente sa to tak radikálne zlomilo, že na dlhé roky, povedzme, kinematografia zanikla. A to, čo žijeme teraz, je podľa mňa výsledkom toho. A preto som rád, že sa pani Emilia vrátila z politiky k divadla a vlastne za tých 30 rokov vytvorila strašne veľa zaujímavých postav, ktoré reflektovali všetky tie spoločenské zmeny, postav, ktoré neboli len, hoci teraz rozprávame, že to je dôležité a podstatné, ale mnohé z tých postav boli komické, mnohé tie postavy boli komediálne, ako komédie, v komediálnom žánri. A to sa mi zdalo zaujímavé, že mala potrebu a cez tie svoje postavy nejakým spôsobom komentovať to, čo sa deje u nás. Pokúšať sa o to, aby sa do spoločnosti vrátila slušnosť, aby sme si uvedomovali hodnotu slobody a aby to umenie dávalo ľuďom stále trochu nádeje, trochu pocitu, že ten život má zmysel a keď sa budeme usilovať, môžeme žiť v lepšej spoločnosti. Vo filme spoznávame aj súkromie pani Emilie Vášariovej, spoznávame rodinu, poznávame
už aj jej deti cez rozprávanie, cez archívne zábery. Pripomíname si jej vzácneho manžela, kostýmového výtvarníka, pána profesora Milana Čorbu. Samozrejme, odznie tam aj ľahkosť, ktorá bola obom veľmi blízka a ktorou vedeli doslova pozitívne nainfikovať svoje okolie, čo bolo veľmi dôležité. Pani Emília Vášariová si to drží dodnes. Ale potom tam prichádza taký veľmi silný moment takej sebareflexie, keď pani Milka hovorí, že dodnes nenabrala odvahu, aby sa opýtala svojich detí, čo hovoria na jej profesiu, čo hovoria na to, koľko času na nich mala, či im to nechýbalo, či to, ako to celé bolo. Nemohla byť vždy mamou, ktorá čítala večer rozprávky pred spaním. Silná téma. To je zaujímavé, že táto téma tiež zasiahla strašne veľa žien. Akože keď sa s nimi o tom filme rozprávam, oni to berú, že niektoré veci hovorila aj za nich, pretože nájsť si čas na svoju prácu aj na rodinu nie je na Slovensku úplne ľahké, pretože tu tie ženy naozaj aj za socializmu, ale aj teraz musia častokrát tvrdo pracovať v práci a potom sa ešte venovať aj rodine. A myslím, že pani Emília dokázala sformulovať aj tento problém, ktorý tu na Slovensku existuje, a myslím možno aj v celej Európe. Akým spôsobom byť človek úspešný v práci, ale zároveň nestratiť rodinu a zachovať si kontakt s rodinou. Pani Emília vychovala 3 deti, dceru Evu, Tomáša a Juraja. Tie deti sa vlastne objavia v filme hlavne na fotografiách. Je tam aj veľmi pekná fotografia, kde už je pani Emília aj so svojimi vnúčatami, ktorých má pomerne veľa. Ale ako to vybalancovať je naozaj umenie. Človek sa musí asi naučiť hospodáriť s časom. A to by musela rozprávať ona, no. Áno. Poďme k archívnym záberom, pretože tie sú veľmi vzácnou tiež súčasťou dokumentárneho filmu Emília a vidíme tam vlastne zábery, dokonca aj počujeme, pretože sú to aj nejaké domáce videá. Sú to pasáže, ktoré sme doteraz vlastne nemohli vidieť, ty nám ich ponúkaš, sprítomňuješ minulosť pani Emílie Vášariovej. Takže aká to bola práca a všetko to narešeršovať, zorientovať sa, správne usporiadať? To bolo niečo, na čo sme sa s pani Emíliou na začiatku dohodli. Ona povedala, že pokiaľ sa bude dať jej práca zdokumentovať cez archívne materiály a cez archívne záber, že by bola rada, pretože ona k mnohým veciam už nemá čo dodať a všetko, čo v tom momente spravila, je zachytené na filmoch, na záznamoch televíznych inscenácií na televíznom archíve. Čiže skoro všetko, o čom hovorí, je zargumentované ukážkami z filmov a divadelných predstavení, ktoré spravila. Ale to, čo si ja mám rád, sú tam aj zábery, ktoré trošku nám odhalujú, povedzme, jej neoficiálnu tvár. Sú tam zábery, ktoré natočil Peter Mikulík na Vysokej škole muzických umení, kde zachytil nielen pani Emíliu, ale aj jej spolužiakov, celý ročník a vlastne svojich spolužiakov zo školy v takých neoficiálnych chvíľach. Potom sú tam zábery, ktoré sú v televízii alebo ktoré sú aj v Slovenskom filmovom ústave, kde pani Emília rozpráva o sebe a svojich postavách, ale v tej dobe, kedy tie postavy vznikli. Čiže je tam celkom jej úvaha o tom, čo jej priniesol prechod z Novej scény do Slovenského národného divadla. Je tam pekný rozhovor o tej Roxane, to myslím spomínali, a je tam zaujímavé hodnotenie jej hereckej práce na filme Kto odchádza v daždi Martina Holeho, kde nerozmýšľa len o tej postave, ale aj o postavení žien v tej spoločnosti po druhej svetovej vojne. Čiže tie archívne zábery sú vlastne pamäť a tá pamäť je strašne dôležitá, pretože myslím, že aj keď to pozeráme s odstupom času a mnohé veci sme si pamätali, ja neviem, mnohé filmy som si pamätal, keď bola premiéra tých filmov, zrazu s odstupom času z tých filmov vystupujú úplne iné významové roviny, zrazu ich človek hodnotí z úplne iného pohľadu. Uvedomuje si nielen ako sa zmenili tie filmy a ako sa zmenila tá doba, ale ako sa zmenil aj on sám. Zrazu tie filmy sú niečo ako test toho, že kto je teraz a kto bol vtedy. No. Martin, padlo jedno meno, Vladimír Kodár, hudobný skladateľ, ktorý aj zložil, skomponoval hudbu do tohoto filmu. Predstavme si ostatných ľudí, ktorí tvoria tvorivý tím, tie najzákladnejšie profesie, tvoji najbližší spolupracovníci pri filme Emília. Myslím, treba povedať, že producentom filmu bol David Čorba, ktorý do veľkej miery ten film aj inicioval a mal pocit, že by sa tá osobnosť pani Emílie mala zachytiť. Potom
veľkú úlohu pri tom filme zohral Richard Krivda, kameraman, ktorý je vlastne aj priateľ pani Emílie. My sme spolu s ním točili aj ten film o Milanovi Čorbovi a ten Richard je veľmi otvorený a priamy človek, ktorý je nielen kameraman v tom úzkom slova zmysle, ale naozaj filmár. V tom najširšom slova zmysle jeho zaujíma film nielen ako album pekných obrázkov, jeho zaujíma film ako nejaká súvislá, významová, emocionálna výpoveď, čiže v tom je ten Richard vzácny a preto s ním ja rád točím. Film sme strihali s mojim bratom Marekom. S ním striham rád, pretože on je odo mňa oveľa mladší a pretože môj brat nebojí sa mi nadávať. Takže tie naše dialógy v tej strižni sú častokrát ostrejšie ako s inými strihačmi, ktorí už ma berú ako staršieho človeka a sú ko mne prehnane úctiví. Čiže s tým Marekom sme ten film zostrihali a potom Vlado Godák, ktorý k tomu filmu spravil hudbu. My sme ten film točili v pomerne úzkom štábe. Chodil s nami ešte Peter Toman, ktorý vlastne pomáhal nám svietiť a nahrávať zvuk. A výrazne ten film potom ovplyvnil ešte Peter Košťal a Dušan Kozák. Dušan Kozák ten film mixoval a Peter Košťal spravil taký ten vizuál toho filmu. On vymyslel tú veľmi peknú animáciu na začiatku toho filmu a so svojimi spolupracovníkmi v štúdii Ekran to aj spravili. To treba povedať, že keď sa robí film o pani Emílii Vášariovej, je to veľmi príjemné, pretože každý z tých ľudí má k tej jej tvorbe nejaký vzťah a každá tá práca tých ľudí vlastne, ja som to tak vnímal, že každý z nich ako keby chcel jej poďakovať za to, čo vďaka jej filmom, televíznym inscenáciám, divadelným inscenáciám prežili. Že to je nejaký prejav pri úcty k tej jej tvorbe. A to bolo na tom pre mňa zaujímavé, že hoci ako sa tými Slováci tvárime, že si nevieme vážiť tých ľudí, tak v jednom momente tí ľudia sú ochotní naozaj kvôli niektorým ľuďom spraviť nemožné. To všetko môžeme vidieť vo filme Emília od 7. decembra je už v našich slovenských kinách. Rozprávala som sa s režisérom a scenáristom pánom Martinom Šulíkom. Ďakujeme. A ja ešte pripomeniem aj poďakovanie partnerom, ktorí film finančne podporili, Audiovizuálnemu fondu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, Bratislavskému samosprávnemu kraju a samozrejme aj mediálnym partnerom, bez ktorých by film nevznikol. No a to, že je film už v našich kinách, ako som neraz spomínala, za to patrí vďaka Asociácii slovenských filmových klubov.